Ahoj, vieš, čo spôsobuje nedostatok pitného režimu? Pitný režim má pri chudnutí veľký význam, pretože voda zohráva kľúčovú úlohu v mnohých telesných procesoch, vrátane metabolizmu a trávenia. Keď nemáme dostatočný príjem tekutín, môže to mať negatívny vplyv na chudnutie z niekoľkých dôvodov. Za prvé, spomalenie metabolizmu. Ak je telo dehydratované, metabolizmus môže spomaliť. Voda pomáha telu spracovávať a spaľovať kalórie, takže jej nedostatok môže viesť k nižšiemu výdaju energie, čo môže brániť chudnutiu. Za dva, zadržiavanie vody. Keď je telo dehydratované, môže začať zadržiavať vodu, čo vedie k pocitu opuchov a väčšiemu množstvu vody v tele. Aj keď to nie je tuk, tento nadbytok vody môže ovplyvniť tvoju váhu a spôsobiť, že sa budeš cítiť ťažšie. Za 3. Zvýšený pocit hladu. Dehydratácia môže byť zamienená za hlad. Niekedy, keď pociťujeme hlad, je to v skutočnosti len tužba po vode. Ak telo nemá dostatok vody, môže sa to prejaviť aj zvýšenou tužbou po jedle, čo vedie k nadmernému príjmaniu kalórií. Za 4. Znížená výkonnosť aj pri cvičení. Bez dostatočného množstva vody telo rýchlejšie stráca energiu pri fyzickej námahe. Môže to viesť k rýchlejšiemu vyčerpaniu a zníženiu schopnosti cvičiť s požadovanou intenzitou, čo môže spomaliť proces chudnutia. Príklad. Predstavte si, že pri cvičení spálite 500 kalórií, ale ak nie ste dostatočne hydratovaní, vaše telo nebude fungovať optimálne a cvičenie môže byť menej efektívne. Ak by ste pili dostatok vody, vaše telo by bolo schopné lepšie využiť energiu, ktorú spálite, a tak môže byť proces chudnutia rýchlejší. Odporúča sa piť vodu počas celého dňa, najmä pred, počas a po cvičení. Priemerne by dospelí mali piť okolo 2 až 3 litre vody denne, no presný objem závisí od rôznych faktorov, ako je fyzická aktivita, počasie a zdravotný stav. Zdravý pitný režim je teda dôležitý pre podporu metabolizmu a zlepšenie výsledkov pri chudnutí. Tak teda nezabúdaj a pij vodu. Na zdravie.